parkované, napíšu si všetko, ešpezet, no proste takú evidenciu. Na základe toho im bude vydaná takzvaná ako kartička nejaká na tie vozidla. Spočiatku v podstate sme hovorili o tom, že by tá kartička platila rok, pretože my nevieme, či medzi tým sa niekto nepresťahuje a tak ďalej. Čiže zhruba na rok. A za ten rok by sme chceli zmapovať celé sídlisko čo do tej evidencie tých vozidiel, aby sme vedeli, že najväčší, ja neviem, pretlak na parkovanie máme povedzme na Novozámodskej, alebo na... No to neviete, to práve neviete, lebo napríklad nevidíte Nogradyho, aj tiež tam vo dvore parkujú, že si celé ihrisko zapratali vo dvorovej časti a na Nogradyho sa javí, ako keby tých parkovacích miest bolo pomerne dosť. Čiže toto je základná otázka, ten pomer nájsť. Až potom môžeme hovoriť o tom, že vydáme každému bytu, povedzme, jedno parkovacie miesto bude mať vymedzené. Ale či sa na všetkých ujde? V podstate takou snahou je využiť na to lesný podnik mesta Zvolen, kde som im teda prosila aj zakúpili také vozidlo na čistenie a vymianie chodníkov do budúcna, ale tiež sme uvažovali o tom, akou formou by teda oni odhrňali tie chodníky, že zrejme by sa dohodli so spoločenstvami, pokiaľ by mali záujem, aby odhrňali, ale že by odhrňali aj niektoré teda centrálne mestskú zónu, lebo tam sú chodníky, takže že vlastne sú, tie bytovky sú v dvoroch, hej, tam je to oplotenie, čiže tam je trošku taká iná situácia, školy napríklad, tam majú veľké rohy, to oni nezvládnu to všetko odhrňať, čiže toto sme chceli, aby zabezpečila vlastný podnik a po prípade v rámci kalamity, aby dopomáhal dodávateľovi, ktorý je vyzmluvnený na čistenie chodníkov. Treba postaviť ešte nejaký 1-2 parkovacie domy. Ideálne nejaké nízkonákladové, tak to funguje proste v Rakúsku, v Nemecku. A tak ako aj pán hovoril, áno, že tí ľudia si za to parkovanie platia. Aj dostávajú pokuty veľmi vysoké, aj papuče, ale jednoducho musia byť najprv vytvorené miesta. Že najprv musí byť vytvorených, je tu 1000 aut, musí byť vytvorených 1500 miest. Každý si kúpi, buď si kúpi v parkovacom dome, alebo si kúpi rezidenčnú kartu. Proste niečo je drahšie, niečo lacnejšie a potom proste nastávajú aj represie, ale to jednoducho sa nedá teraz veľmi takto riešiť. Tam jednoducho skutočne tu treba ešte aspoň na parkovacie domy a donútiť tých ľudí, jednoducho postavili sme domy, hej, sami pravíte, začali sa dávať papuče, už sa aj zaplnil parkovací. Keď sa spravia ďalšie a jednoducho máte kde parkovať, je to miesto, budem dávať papuče od rána do večera stále, ale pokiaľ nie sú tie miesta, tak je to problém. A čo sa týka tých zahraničných, tých mimozvolenských ešpezetiek. Poprvé je to diskriminácia a po druhé jednoducho takéto riešenie nie je možné, pretože nejaká rodina má jedno auto so značkou, to je jedno či bratislavskou, brezňanskou alebo akoukoľvek. Niekto má síce zvolenskú značku, ale má 4 auta. To je väčší problém pre toto sídlisko. Z toho 2 auta tam stoja od januára do decembra, sa nepohnú, zabraňujú miesta a niekto proste má auto, na ktorom funguje. Viete, dneska sú leasingové spoločnosti, tie sú väčšinou v Bratislave, berete si cez leasing operatívny, musíte mať bratislavskú značku. To auto je vaše, jednoducho nemáte na dôvod, aby ste mali zvolenskú, alebo si môžete prenajať auto, nemusíte ho vlastniť. Takže toto jednoducho riešenie nie je. Keď sme pri tom, musí mať všetko rovnaké, alebo musí byť diktované, že čo môže byť, ako jednoducho, bohužiaľ, ale teda autocesta nevedie. A ešte som chcel, keď sme boli pri tej držbe, že to kosenie bolo, myslím, že v Lani za celý rok, alebo celé leto 2 razy sa to kosilo na záber. 2 razy, naozaj 2 razy, čo je proste... Ako vieme, že to bola firma a tak ďalej, len... Aká bola? Bola, ale zase bude tá istá, ale nie, ale teraz sme rozdelili mesto. Ešte k tým parkovacím domom. Ja si tiež myslím, že by parkovacie domy to vyriešili, akurát nevieme, kde ich postaviť, lebo nevieme, kde je najväčší pretlak tých aut. A k tomu tá evidencia by bola dobrá. Lebo ak bude najväčší pretlak na Strážskej ceste, tak nikto na Novozámodsku chodiť parkovať nebude. Čiže toto si myslím, že práve že tá evidencia, keď sa spraví, vieme sa pohnúť ďalej v tej, možno, že náš architekt už vymýšľal na bočné steny nejaké aj parkovanie, také nejaké etážové a tak, že sú alternatívy, len a možno by ľudia s tým súhlasili, len nevieme kde. Čiže teraz pre nás alfa omega
urobiť to porovnanie a vyselektovať, v ktorých častiach je najväčší pretlak. Čiže to je taká prvá. A my máme v zelenom pláne presne zadefinované, že sú parkovacie doby len No len či budú tam komplexnú, zhruba nacelené podľa projektu je rekonštrukcia na 1 200 000 eur. Podľa uznesenia zastupiteľstva z prebytku hospodárenia sa majú hľadať peniaze na rekonštrukciu tejto ulice. Hovoríme zhruba o jednej etape, čiže za nejakých 600 000. No a uvidíme, ako prebytok je dosť veľký hospodárenia, čiže peniaze sú, neviem do akej miery, ešte som nevidela, sú viazané, čo prechádzajú z minulého roku. Takže Tulska. Tulska je momentálne prosím, na dve na 2 etapy je plánovaná a uvidíme, ako budeme stať v apríli, alebo teda v marci teraz. Viem, že okolo 1 000 000 prebytok, ale neviem z toho, koľko prechádza vyzmluvnené, čo sú viazané prostriedky na prácu tento rok a koľko bude na voľnú disponibilný zdroj. A ešte jeden detail.